Takže čaute, dneska tu mám part 1 ochutnávka. Prečo to je part 1, lebo to je part 1, je to sladkosti. Je to sladkosti som tu ešte nemal. A toto každé dieťa, čo je to bude poznať. Tu 2020, 2019, 2018, to je jedno, proste je to toto, hej. To malé, to frucht s veľkým, to je značka, keďže by niekto chcel, vole, to rýchlo ochutnať. To zuben, tak to tam vyzerá. To je, že na jednu, to je reálne, že takto na jednu vidličku sa dá podať. Niekedy stačí fakt, že málo drobností a detailov a ten pravda, som iba teraz aj toto svetla vymenuje, aby to takto pekne svetilo. Dnes večer chcem, aby sme spravili akciu. Keby ste chceli vedieť, čo som to kúpil, je to Rakúsko. Spide, alebo ako sa to volalo. Hej. Je to strašne ale určite toto sa nevyrovná, toto je taká tvárohová, hej, kúpi sa to v Rakúsku, hej. A aj toto, no sa aj predá už na Slovensku toto, čo sa teraz no aj toto sa predáva na Slovensku, ale teraz ako zistil som, že nepredáva, je to iba v Rakúsku. A je to ako, že mi to veľmi chutilo. 2022 sa mi zdá, že to ešte bolo na Slovensku, neviem, 2023 ešte, ale už 2024 sa mi zdá, že ne, ani 2025, čo je teraz. A som to kúpil v Rakúsku a toto každé bude poznať. A ešte staršia verzia existovala a to je... Mám ešte dve príchute, čo je jedna aj druhá, ale teraz mám na ochutnanie... Čo? Paula! Proste Paula! Ľudia, Paula! To je taká legenda, to je Paula, a ešte mi z toho spalo telefón, takže to je doba Paula. No, takže Paula, to je naša Paula. Soku, takže musím sa posunúť, no nevaď. A teraz tu mám príchuť vanilka, ale v chladničke mám aj čokoládu, čo je to isté, len namiesto bieleho je čokoláda, namiesto tej čokolády je biela, hej. Takže tak, že je tam viacej čokolády, hej. Ja som to síce mal, lenže je to už sladko, to sa na Slovensku nedá kúpiť. Teda najmä v Bratislave. To je Bratislava, hej. Som hračka, no nevadí, bro, bro je hračka, ty no to je jedno. A či to aj neviem hovoriť, to ešte horšie vyznie jak bez toho R, vole. To je jedno, nevadí, takže Paula. Ja som mu mal, ale a ochutávam to, lebo už rok som to nemal, lebo sa to nedá. Ja som to nekúpil teda najmä na Slovensku, teda ja som to nekúpil v Bratislave, hej. Môže v Košicách, alebo kde vybývate, tak môže u vás to niekde bude, ja neviem vôbec, čo je Kara, alebo kde, ale ja som to kúpil iba v Rakúsku. Napríklad Lidl, alebo Kaufland, Lidl, Bila, zatiaľ som tam nenašiel Paulu, takže tak no. Takže ja to jem už ochutné, neviem ako obkecávať. Je to proste také, no. A... To skydlo. To je jedno. Prvýkrát sa môžem hore pozerať, lebo ja sa vždycky len dole musím pozerať. No skvelé. Počujem, idem sa predstaviť. No tak láskavý, ideme. Super, nech sa páči. Ďakujem. Vítaj v reštaurácii, toto je tá reštaurácia Kalifornia. Poď zoberiem ťa na bar, tam sú už prví ľudia, tak sa s nimi... Dievčatá. Proste to Paula, hej. To tam máš vytknúť. To je to sladkosť. To, čo máš vytknúť, proste Paula. Akože... Je to Paula.
A Pavla je čo? Pavla je Pavla proste. Pri týchto retro veciach si zaspomínam aj ja na tie staré časy, keď som bol študent alebo učeň. A presne takto som nakladal už vtedy tie jedlá, lebo vtedy to tak bolo moderné, alebo vtedy to tak proste fungovalo. Takže nejdeme sa dneska hrať na nič. Je to proste poctivá retro kuchyňa a takto pekne to naložíme, ako to môžeme naložiť doma bez akokoľvek vymýšľania. Takže ľudia, ďalšia čokoláda, takže vás sa ozvem. Takže potom ďalšia ochutnávka, čo bude. Bude čokoláda Milka Lu, je to jedna z moja najobľúbenejšia čokoláda. Tuto milujem, tu si beriem do školy každý jeden deň, aj nie túto veľkú som ešte nenašiel. A našiel som takú iba kockatu, že sú tam 4 kúsky z toho, že máš 1, 2, 3, 4, vieš, hej. A potom ešte bude takýto čokoding, mal som ešte vanilku, len tu som jednal na video. A ešte bude, a nie som to videu, to potom ďalší vo videách. A to som všetko kúpil, hej, akože v Rakúsku. Všetko, čo teraz ste videli, teraz, nie v minulé videa, ale teraz, čo teraz vidíte, som kúpil v Rakúsku, ok? Hamburg sa mi zdá mesto, tam také niečo, alebo kde, neviem. Ale mne som, vlastne to je jedno, proste v Rakúsku, v nejakom, podľa mňa v obchode je to nazvané takýto karamelový puding. Proste keď nemáte čas, si dáte puding, ja som ešte nemal. Toto som nemal. Ako toto vanilkové som mal, toto som mal tiež, aj tu tento. A toto sú ďalšie ochutnávky, čo budú ešte, hej. Teraz nebudú. No. A čo poviem ešte na konci videa. Malo by včera video, teda dneska je sobota, skúsim to ešte dneska vydať. Neviem, ako sa bude dariť. Video úplne nebude prestihané. A hľadám si editora, takže možno budem mať nového editora, uvidí sa, zatiaľ to ešte len vybavujem a uvidí sa, lebo akože mám čas urobiť video a nechce sa mi zastrihať to video, takže poznám jedného kamoša, ktorý vie pekne strihať, potom keď tak budem dávať odkazy, ale ne. Proste potom v ďalšom videu ho označím. Ďalšie video sa budem snažiť dať čo najskôr, takže dneska je sobota, piatok 13. A ďalšie video bude piatok 13. Srandu si robím. Sobotu by mohlo byť ďalšie video piatok a zatiaľ to je všetko, dúfam. Takže tak ľudia, ja už pomaly budem končiť, takže dajte like, odber, subscribe, dávajte lajky, komenty, ak tu budú, lebo neviem, či sa zapnú a ja budem pomaly končiť. Dajte like, odber. Neviem to nejako obkecavať už. Zoberte si popcorn, aj keď som nepovedal na začiatku, tak si ešte raz pozrite a zoberte si popcorn a pozrite si všetky moje videá. Pred 2 rokmi, čo som bol dieťa, ako stále som, ale už to je úplne čo iné, už mám iný hlas, všetko, hej. Chýbajú časy, čo, však 3 roky, ja už som neviem ani jak to rýchlo ubehlo, čo natáčam na YouTube, ale to som si dával pauzy a teraz idem, že full time YouTube, hej, no úplne full time ne, ale budem sa snažiť full time, uvidí sa, ako sa bude dariť, takže budem sa snažiť ďalšie video, Pumptek, uvidí sa, ako sa bude dariť. Budem v ďalšom videu označím kamoša, potom mu dáte subscribe a čo by som ešte povedal, no uvidí sa, no, ale sám to sa, alebo označím, lebo on tiež jazdí na kolobežke, viete, ale ja už budem končiť, dajte like, odber a v ďalšom videu zase čaute.